opačnou stranou. Viete, čo by to robilo, keby to išlo teraz tou opačnou stranou? Nič. Veselo veje. Nič to nespraví. Som ich prosila, že či nech nám dajú nejakú kontaktnú osobu, kde ho nájdeme, túto haraburdu, a on zrazu pristavil celú haraburdu s traktorom pri návratnicu. No ešte, že tak. Ja som myslela, že hen tam nám to necháme parkovať. Ja som si to myslela, neviem, kde ste byli. Kde Maximo, ten už nezdvíhal telefón, Nikola tiež už nezdvíhal telefón. Tak snáď. No, som myslela, že trúbky zo Slovenska, dievečky. Možno, že im Nikola odkázal, že sa niečo deje. Vo Viako, každopádne Bohu vďaka. Teraz ja to stopnem to. Mám bráničku. Teraz, jak pôjde, ja tu zostanem stáť. Krvná slnka. Potiahnem kúsok. No, to už ako to dali, to by ma zajímalo. To aj mňa. Asi na to chlapci došli. Z tejto strany. Aj nebola čo akurát rozdieravená. Došli na to. Však asi nebudú hlúpi, ale keď na to došli sami, to je základ, že Ježišmaria, už náš to je čaká. delegácia, Kriste Pane. Mohli by nám obed dať. No to áno, môžete zabudnúť. Jaká delegácia, táto možno ani s ním nesúvisia. Prestopujem to.